Tak, to môže byť mešťanské domečné 18. alebo 19. storočia, ktoré vlastne slúži šlachticom alebo rôznym významným osobnostiam. Nachádzame sa na Kubíne námestí, kde je Novohradská knižoľa, teda knižná mesta Lučenec, ktorá je krásna, nádherná stavba, veľmi výrazná meste. A nie vlastne blízko nej, alebo teda vedľa nej je kalvinský kostol z roku 1853, ktorý je dominantom mesta Lučenec. Na vrchu má kohúta, tuším aj hrebenok je pozlatený, kde sa vlastne nachádza aj písomná zmienka mesta Lučenec. Stojí na základoch barokového kostola, čiže je to veľmi stará historická stavba. Našli tu aj poklad, tuším, pod kostolom, teda priamo v kostole, kde vlastne boli pochovaní významní tu ľudia, Lučenci. A dá sa tam aj dostať dnu, ale len vyhradené dni. Neviem, kedy presne, ja som tam ešte nebol, ale určite tam raz pôjdem. Kubinino námestí sú takéto krásne historické stavby ešte rekonštruované, krásne, nádherné. Retuda z roku 1810 je veľmi krásna historická budova, veľmi vyrazená na Kubinino námestí. Blízko nej je fontána a aj veľmi historická kaviareň, čiže keď tu prídete, tak určite navštívte, stojí to za to. Nachádzajú sa tam aj apartmány. Dnes sa táto stavba využíva. A minulosti tak to bolo samozrejme, ale sú slavu určite už stratila, jak to bolo kedysi a je veľmi výrazná meste a naozaj stojí za to si ju pozrieť. Bývalá radnica mesta Lučenec je bývalý šlachtický dom 18. storočia, kde vlastne sídlilo mestský úrad Lučenci. Dnes slúži ako mestské múzeum Lučenci, ja som tam osobne aj bol. Majú tam veľmi dobrú expozíciu, ale väčšinou na 20. storočie.